Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Pôjde. Zákaz státe, ale my to môžeme urobiť, ne? Čo? A tuto potom pokračujeme ďalej, jo? Dobre. Čo máš v aute naladené? Rok, Chceme to vidieť s kamerou. Nech sa páči. Počkaj. Urob krátke Čo? interview. Takže toto je Miro, ktorý sa za nás zavesil proste v 130 km rýchlosti. Nebudeme hovoriť, že tam 90 povolená, že sme trošku porušali aj výhlášku. Ale Miro proste nám ukázal do okna, čo si ukázal, že? Áno, že Rádio Anténa Rock, proste, že najlepšie. Poriadne rádio. Si nás vyblikal a my sme to pochopili, tak sme ti zastavili, udeľujeme ti najlepšiu cenu pre všetkých rockerov. Kriegel Rádia Anténa Rock. Paráda. Dobre? No. Dámy a páni, toto je piešťanské družstvo. Sú tu normálne kravy, ktoré sú takisto rockerky. Toto sú tie voľné kravy, tie sú napravo. A tuto sú naľavo, tie telné, tie budú mať malé teliatka. A toto je náš pán vrátnik Ján. My sme sa chceli pôvodne akože zašiť a zistili sme, že náš pán vrátnik normálne mi povedal, že tak čo, už ste ma našli? Ale my sme mali byť túto o kúsok ďalej. Už tam ideme. Hej, a vy si užívate teda s Rádiom Anténa Rock tú prácu. A tuto je dobré, že to je čisté prostredie. Ktorú tu máš stále reštaurujete? Táto. A vidím, že chlapci niečo robia. Takže dobre sa vám tu pracuje. Aj s tými rockovými peckami. No, ukážte na kameru, že je to super. Počúvate. No? Ste rocker, hrdý rocker. Sme nedaleko Nitry, v obci Dražovce. Pôvodne sme mali taký ušľachtilý zámer, že vám predstavíme tzv. Dražovský kostolík, ktorý vznikol, respektíve ktorý postavili v 11. storočí. Ale my ako rockeri sme zistili, že nemáme úplne najlepšiu orientáciu a tak sme skončili na miestnom cintoríne, čo je tiež akože veľmi pekný motív a chceli sme vám ukázať, že aj tuto na Dolnej Nitre máme nádherné kultúrne pamiatky, ale ten Dražovský kostolík sme nenašli, ale na čo? Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.